Vítajte, moji milí uh, maturanti uh, tam vás, naspäť. Ahojte. Dobre, uh, nemusíte klidne sa zdraviť. ďakujem. Uh, môžeme ísť ďalej. Dobre. Takže uh, toto keď si už nahráte nahrám, dúfam, že mi to vyšlo konečne pripojiť to, čo som minule uh, sme mali hodinu, takže sa, že sa dá pozrieť. Takže dajte mi vedieť po prípade v nejakom čete alebo tak, že ak je nejaký problém a show conversation, toto to by som mohol asi otvoriť dobre. Čiže meeting chat, čiže tu sa môžeme zdraviť. Dobre? OK, ak by nejaká vec, ja sa samozrejme budem priebežne pozerať. Po ak nie, tak si mikrofón zapnite a zúknite na mňa. Dobre? Uh, chcem by som jednu vec, prosím vás, ak vám dám nejakú výzvu, že na, uh, dajte mi vedieť, že ako napríklad vidno uh, vaše, vaše videá a tak tak toto je smart brasérom čížom, ale napríklad v, našej, v našom týme, pozriem sa naspäť, som vám dával videjko z minulej hodiny, takže myslím, že to sme mali niekde tu, po prípade toto bolo prvé a tu som vám druhé dal, ale neviem, či to bolo ono, čo fungovalo, takže snažil som sa prepojiť, no to my myslím, že Kika odpísala jediná, že to funguje, takže ak nejaké veci, prosím vás, dajte vedieť, dobre, a dajte mi vedieť, Dobre, teraz potrebujem sa zistiť, kde som ja. Skúsime takto. Už som sa zase zabudol, pardon. Dobre, uh, to v podstate nevadí. Ah, to v podstate nevadí. Čiže o conversation toto je. Ahojte, dobre. OK, čiže my budeme pokračovať ďalej. Uh, my sme s Bilingvalmi zatiaľ prebehli to, čo ideme ešte dnes dobrať. Ale ak si spomínam, ja som teda išiel podľa prezentácie, ktorú som mal na krúžok, kde bol trošku viacej obrázkov. A niekde na tomto sláde sme skončili s tým, že dnes pôjdeme na ten zlomový rok 1917 18 koniec vojny a nové štáty. Čiže ja pôjdem veľmi rýchlo ďalej, aby sme to teda do tej štvrť aj stihli. Dobre? Uh, OK, takže poďme ďalej. Uh, I believe everything is working fine. Takže ideme, ideme pekne. Takže Poslednú hodinu, čo som vám teda spomínal, a poslednú hodinu, čo som vám spomínal, sme si prechádzali jednotlivé fronty, hovoril som aj možno nejaké knižky, zaujímavosti, ktoré tam boli, ktoré by ste možno potrebovali vedieť. O piave, o otvorení Balkánskeho frontu. Čiže v podstate tieto veci vám nejdem, nejdem rozprávať. Takisto aj boj v Atlantiku, ktorý som rozprával po Norkovi vojne o podpení Lusitánie a v podstate o otočení toho Čiže Ten rok 1917, a myslím, že toto sme ešte už nemali, bol, bol kľúčový. A v čom bol on kľúčový? V podstate prvá vec bola, že Rusko nedokázalo zasobať tú veľkú armádu a vojaci už potom odmietali bojovať. Čiže oni počas Brusilovej ofenzívy do Polska v roku 1916 uh, mali v podstate veľkú, uh, veľkú fogu to nazveme medzi tými prvými líniami a zásobovacími líniami. No a toto spôsobilo samozrejme hlad. Uh, toto riešili potom rekviráciami na Vidieku, čo samozrejme spôsobovalo úpadok morálky. No a vojaci odmietali bojovať a dezercie, ktoré boli masové vtedy v Rusku, spôsobili ďalšie nepokoje, ďalšie povstania. No a takto v februári 1917 sa, nechcem to nazvať demokraticky, ale nazvem to konštitučný, republikánsky a revolucionári, neže rozhodli, ale aj zvrhli cára. V podstate sa to dozvedel vo vlaku, kde ho prišiel časť generálneho štábu, prišla teda osloviť s tým, že teda mal by, mal by abdikovať a chcú chcú vytvoriť niečo nové. Nevedeli sa dohodnúť. On nemal inú možnosť, čiže on bol internovaný, nebol ešte uväznený, to bol bolševici potom. No a v podstate, keďže tí povstalci, revolucionári boli z rôznych končí, boli tam konštituční monarchisti, boli tam republikáni, boli tam esery, čiže sociálni demokrati, No a oni v podstate nevedeli sa dohodnúť, preto vyhlásili dočasnú vládu premiéra Aleksandra Alexandra Kerenského, ktorý mal teda pripraviť slobodné voľby a prijať prímerie. Dve veci, chlieb a chlieb a Mier. Lenže chlieb sa nepodarilo splniť, keďže komunická situácia bola katastrofálna a prímer sa im tiež nepodarilo uzavrieť, keďže dohoda ich presvedčila, aby zotrvali vo vojne. Ja potom, už som aj myslím, že minulo hovoril, ale spomeniem znovu, už počas leta boli dve veľké povstania anarchistov a takých nacionalistov. Jedno nevydarené povstanie bolo prvé bolševické povstanie kde, na čele ktorého stal Leonid Trocký. To však ešte nevyšlo. No a až keď sa podarilo Leninovi vrátiť z exilu zo Švajčiarska cez Nemecko, Švédsko, Fínsko do Ruska, tak toto sa podarilo v podstate Nemcom zabezpečiť, kde tá druhá revolúcia vyšla. No a toto vám zase prekliknem na... A toto vám zase prekliknem na túto prezentáciu. No a v podstate to, čo som vám teraz spomínal, obrázky som niektoré použil, niektoré sú tam aj navyše, tak ja som ju nazval teraz tak bojovne, že konštitučná revolúcia, aby ste rozlišili, že sú teda dve februárová a tá druhá bolševická v oktobri. Čo v podstate išlo? Ten mier, čo som spomínal, tak nebol dosiahnutý, no a preto Nemci sa rozhodli práve preniesť alebo dostať Lenina naspäť do Ruska ktorý by bolševikov zorganizoval lepšie ako Leonid Trotsky. Takto vypukne teda tá druhá oktobrová revolúcia. No a hneď už od roku 1917, už november, december, v podstate prebieha to, čo nazývame občianská vojna v Rusku. Na jednej strane sú teda čarvenoarmejci, ako nazývame armádu bolševikov, čiže Červená armáda alebo Krasia armia. Po Rusky. No a proti nim stojí veľmi široká koalícia, veľmi rôznorodá a z nich asi najsilnejšie sú jednotky tzv. bielých gard alebo bielých stráží, tzv. bielogardejci na ich čele. Stojí aj veliteľom je admirál Kolčák. No a takto tieto, tento boj bude prebiehať až do roku 1922. Samozrejme, komunistický narratív potom bude zobrazovať Lenina ako veľkého hrdinu, ktorý prichádza do Petrohradu, no a práve v tých, pri tých veľkých rečiach zaklada svietiť v pozadí Stalin, trocký a tak ďalej. No a okrem ľudí bežných vojakov počúvajú námorníci, no a tí potom sú tam. Čiže ako zobrazovali potom aj tú občianskú vojnu, ako aj tú občiansku vojnu, tak Bielogvardieci za eh, Edinojo, Rasiu, čiže za jedno Rusko, Víte, ešte Carska zastava, no a biely jazdec rozbíja červenú hydru draka, bráni Rusko. No na druhej strane bolševici samozrejme využili tento kyčenov plagát, ty sa vymiel dobrovoľníkem, takže ty si sa stal, či si sa už zapojil ako dobrovoľník do červenej armády. No, mapku ste už videli. No a v podstate to vychádza tak, že keď sa bolšerikom podarilo ovládnuť Petrohrad, postupovať, v podstate ovládnuť aj tie najväčšie mesta, ktoré mali priemysel od Moskvy a tak ďalej, tak získali v podstate moc. No a rozhodli sa teda uzavrieť ten mier, ktorý sľubovali. Aby však k tomuto mohli pristúpiť, bolo dôležité jednak zastaviť postup Nemcov, ktorí využili túto situáciu a postupovali cez východné Prúsko, ale na druhej strane paradoxne zasiahli proti ním aj samotné dohodové štáty. Totižto bolo jasné, že Bolševici uzavretím tohto separátnom mieru s Nemcami vymožnili presun možno 5 miliónov, možno viac, väčších početov a, týchto centrálnych mocností ústredných armád na západný front a preto podnikli inváziu kde sa pokúsili jednak zautočiť, vylodiť na juhu, ale najmä vylodili sa v pobaltských štátoch. No a Lenin spravil veľmi šikovné gesto, ktoré napríklad Fíni doteraz Leninovi berú, že, že ďakujeme. No a bol to vydal tzv. dekret o miery, že teda ukončili oni chcú mier, mier, uzavrieť mier. A druhý bol dekret o seba národov. V podstate všetkým nie ruským národom bývalo carského Ruska dovolil vyhlásiť nezávislosť, na čo reagovalo všetkých 14 štátov, plus Polsko vyhlásením nezávislosti. Poliaci vtedy už bojovali samozrejme o sve. Každopádne spočívalo to v tom, že na miesta, kde sa tie dohodové štáty vylodili, čiže Estónsko, Lotušsko, Litva, tak tieto štáty vyslovene prosili dohodové štáty, britské, francúzske jednotky, aby, aby jednoducho stiahli tú inváziu, pretože v prípade, že oni odídu preč, čo skôr či neskôr k tomu by prišlo, tak Rusi, bolševici sa vrátia a pre nich to bude zámenka a trest, aby znovu obsadili tieto štáty. Čiže vyhlásili prísnu neutralitu, čiže dohodové štáty v podstate takýmto spôsobom stratili, stratili prístup k sovietskému Rusku a umožnili v podstate bolševikom zvíťazili. Takýmto spôsobom... Bolševici toto využili, aby teda s Nemcami dohodli separátny mier, ktorý bol podpísaný 3. marca 1918 v meste Brest, Litevsk. No, samotná tá revolúcia potom bude pokračovať, ako vidíte, ďalej sa bude šíriť, no a boje až do roku 1922 budú prebiehať v podstate na na území celého Rúska, okolo Kaukazu. Boje budú prebiehať aj na Ďalekom východe proti Rusom a Američanom. Tu však samozrejme nasadenie jednotlivých tých vojk záleží od toho, či ovládate transsibírskú magistralu. A práve nasadenie našich legionárov, československých legií, výrazne zvrátilo a poviem aj otvorene predložilo tú občianskú vojnu, pretože našim legiám sa ktoré boli dovtedy neutrálne v týchto konfliktoch. Najprv podporovali krajinského vládu, potom v tejto vojne boli neutrálne. Nakoniec ich však na mm, žiadosť dohodných štátov a presviečanie legionár Štefánikom sa pripojili na stranu práve kontrarevolučných vojsk, čiže proti bolševikom. No a v Moskve sa im podarilo zhromaždiť stovky železničných vagónov, vybudovať, v postaviť, upraviť bojový vlak, ktorý sa prebijal, keďže tu boli nemecké vojska, tak prebíjali sa, sa transsibírskou magistrálu, v podstate obsadili mesto za mestom a išli najprv v predbojové vlaky, za nimi, za nimi samozrejme nejaké vlaky, tie nákladné, ktoré prevážali samotné vojsko, ale aj členov Kerenského vlády, dokonca aj samotného admirála Kolčaka, veľkú časť carského ruského pokladu a za nimi niekoľko bojových vlakov, ktoré zase uzatvárali tento obrovský konvoj. Takto sa prebojovávali za mesto za mestom cez Sibír, v niektorých mestách skončili na niekoľko mesiacov, kým ich bolševici pustili raz napríklad, tak to museli odozdať práve Admirala Kolčaka bolšikom, ktorí ho zastrelili podobne ako bolševici popravili aj celú saharskú rodinu ani tá slavná Anastázia neprežila všetko, to bol tam vlastne hoax ktorý sa dohrával oni sa nakoniec dostali v podcežorku 1920 až, až, až 22 do Vladivostoku kde ich čakali americké a japonské lode a postupne ich prevážali cez a, cez okolo celého sveta v podstate naspäť náspäť do Európy. Z toho carského pokladu si potom aj Američania, Briti nechali veľkú časť, časť legionárov vyplatili ako odmenu, ktorí si z toho dokonca založili vlastnú legionárskou banku Československou, ktorá dokonca vydávala vlastné známky, na čo už musíte mať dosť, dosť dobré zásoby. Dobre, čiže takto to je ďalšia mapka, ktorá zobrazuje tie boje priamo tu. Keď, boli, keď sa stiahli Československé jednotky, Podnikli ešte poslednú ofenzívu Poliaci, ktorá bola, skončila katastrofálne, pretože bolševickí Rusí zatlačili naspäť do polovice Ruska, preto sa rozhodli v podstate s Poliakmi a uzavrieť separátny mier a to, čo vidíte, že keď potom ako sa stiahli Nemci z tohto územia po Brezlitovskom mieri, ktorí veľmi rýchlo následne obsadili pobaltské štáty, zvyšok Bieloruska, celú Ukrajinu, tak naopak teraz postihnutie nemeckých vojsk toto chceli získať Poliaci, keďže sa im nepodarilo, tak presne na uprostred hranice, ktorá, ktorá medzi nimi bola, a, tak sa dohodli v podstate na nových hraniciach medzi Polskom a Sovietským zväzom už terajším. A, čo je však dôležité pre nás, aj pre súčasné dejiny, aby ste chápali aj vývoj na Ukrajine, aj vývoj na Bielorusku, tak v podstate oni si rozdelili Poliaci a Rusi, teda Bolševici práve Bielorusko a Ukrajinu presne na polovice. No a čo je ďalšia vec, lebo tomu sa určite ešte budem vrácať. V roku 1017 teda nakoniec vstupujú Spojené štáty americké do vojny pod tlakom. Jednak židovskej lobby, našej lobby, britskej lobby samozrejme, no vyhlasujú vojnu, ale samozrejme bude to trvať v podstate dlhšie, preto v tom roku 1017 ani na jeseň, ani v decembri ešte nebudete vidieť, tak má žiadny, žiadny efekt tej tej vojny toho vstupu s Američanom do vojny a ukáže sa to až v roku 1918. No a toto sú americké jednotky, ktoré prichádzali. V románe Cesta späť, čo je také voľné pokračovanie, na zapadení nič nového, tak Remark popísal, že ako tí nemeckí vojaci, ktorí sedeli v tých frontoch, v tých zákopoch, premočených 4 roky, hľadovali tam a teraz prichádzali Američania, všetci z nich o hlavu, o dve hlavy vyšší, veľmi dobre živení, tak videli, bolo ľúto, tak im začali rozdávať zo za svojich vlastných zásob. No a v podstate, že jedno také symbolické, že ich ponúkli cigaretami, že to bola ich prvá tabaková cigareta po 4 rokoch, lebo Nemci si šulali alebo vyrábali cigarety z dubového lístia, pretože nemali žiadne kolónie alebo prísup k kolóniám, ktorí ktorý by mohli napríklad tabak dovážať. Dobre, skôr ako pôjdem k ďalšiemu slajdu, pozriem sa, či nemáte nejaké otázky, zdá sa, že nie. A dúfam, že teda sledujete všetci, že všetko funguje, po prípade mi niekto môže odpísať, nech sa necítim ako sám tu opustený. Dobre, v podstate zase prebehnem poznámky a vrátime sa k, im sa k, k im potom. No, čo som spomínal teda brez mier, áno, Nemci potom presunuli teda veľkú časť armád na východný front, kde podnikli niekoľko ofenzív, no spomínal som o tom potopenie obchodnej lode Lusitania a nakoniec vstup Američanov do vojny a pre vás sa prejaví až v lete na 1918. No, toto je vlastne veľmi stručné, tak asi vám to, asi vám to možno prebehnem aj na tom slajde. Čo je dôležité? No, Rusi teda odstupujú z vojny, no a Nemci jednak majú nádej, posilňujú západný front, avšak obidve tie armády, aj západná, aj východná, sú už vyčerpané a v podstate ani v Ardenách, ktoré sa snažia prelomiť, to z tej pohorie medzi Belgickom a Luxemburskom, no je to nejakých 200-300 metrové kopčeky, ale je to samozrejme pre nich dostatočne náročný terén, aby v tých zákopoch to jednoducho dovedeli prekonať. Takže v podstate jednak aj Briti, aj Francúzi sa držia, no a ich stále posunú tie čerstvé americké jednotky. No a začínajú veľké problémy so zásobovaním, pretože ak máte 20 miliónov mužov uh, dislokovaných na fronte, tak veľmi nemá kto obrábať polia, uh, takisto aj v priemysle to nefunguje, takže máte, tu, máte obrovské zasobovacie problémy v Nemecku a v Rakúsku a Uhorsku. Konečne v roku 1916 zomiera František Jozef I, najdlhšie vládnúci monarcha v našich dejinách, jednoznačne symbol tejto starej monarchie, starého režimu, asi režim. nastupuje ďalší synovec po Františkovi Ferdinandovi Deste, ktorý teda zomiera, teda bol zahyn, zahynul na začiatku vojny pred vojnou. Tak Karol VI, ktorý chápe situáciu, lenže a pomaličky potajme sa snaží rokovať o prímeri, to tzv. Sixtová aféra. Mladý Indiana Jones, to práve on všetko sprostredkúvava. <laughs> Takže uh, Nemci však na to prídu a na tie tajné rokovania s Britmi uh, na to prídu a preto Karolovi VI pošlu telegram, v ktorom veľmi rázne mu vylohom druhý dá najavo, že jednoducho, ak oni sa zapoja, teda ak oni podpíšu separátny mier, Rakúsko-Uhorsko, tak Nemecko jednoducho podnikne inváziu a obsadí rakúsko Horsko, čo bude koniec Habsburskej monarchie. Takže Karol VI musí jednoducho vydržať. Napriek tomu uh, tá krajina kolabuje hospodársky. No a najmä po poražke pri Piave sú už tí vojaci veteráni tak demoralizovaní, že po návrate z frontu uh, mnohí aj tí veteráni, invalidi jednoducho začínajú rabovať, uh, začína anarchia, armáda sa doslova rozpadá, a jednotky srbské, československé začínajú si vyhlasovať svoje vlastné, a sú tam množstvo postaní, vzbúr a tak ďalej. No a tie podrobené národy sa doma začínajú búriť. No a príchod návratých veteránov spôsobuje veľké povstania. Tu štiavnici, tzv. ženská vojna, že robotničky z tabakovej továrne idú mestom a rabujú všetky obchody. Takže spôsobuje to linčovanie a tak ďalej. No a a takýmto spôsobom Srbia a Chorváti pripravujú otrhnutie sa uh, ich krajín od monarchie a zjednotenie sa rovnako Česia a Slováci vyhlasujú z nich Československo, po nich potom aj Srbia a Chorváti, rovnako v transovalnej Sedmohradsku vyhlasujú Rumúni, pripojenie sa k oslobodenému Rumúnsku. Čiže dá sa povedať, že rakúsko horsko sa rozpadá znútra no a takýmto spôsobom Vilhelm II zistuje, že asi takto to dlho neudržia. No. Ešte napriek tomu sa držia nejaké dva týždne, čiže ja prekliknem zase na tento slide, kde máte trošku viac. Takže, čo som spomínal, Nemci teda sa dostali až na Ukrajinu, pokúšajú sa o teda tzv. císarskú ofenzívu, císarský útok, Karzenschlacht, Kaiserschlacht. Na západnom fronte ten však teda nevychádza, to je ten prílom v Ardenách. Medzi tým padá aj Osmanská ríša, to vám postupne ukážem, kde sa podarí britskému agentovi, novinárovi, historikovi T. Lorenzovi, reprezentant Loren Zarabie zorganizovať odboj kráľa Faisala, ktorý v rámci pan-arabského hnutia, najmä Sádzkej Arabi, sa pokúšajú bojovať proti Osmanom veľmi úspešne. Dobíjajú v podstate dnešný Irak, Jordánsko, Sýriu. No a spoločne s útokmi Anzak a Britov v Palestíne a v Izraeli a v podstate Osmanská ríša sa rozpada. Doto sa Arménom podarí nejak zatlačiť alebo získať aspoň nejaké drobné územia. Gréci znovu rozšírú svoje územie s pomocou Britov a Srbov postupujú v severom Balance, na sever Balkánu. Práve príchod gréckej, srbskej, britskej armády do Bulharska spôsobuje takisto nespokojnosť Bulharsku, kde prebieha prevrat a Ferdinand Coburg je zvrhnutý No a vracia sa do, domov na svoj rodný statok v Antole, do svätého Antona, kde prežije v exile ako bulharský cár. Tam vyhlásia republiku, tá však tiež bude musieť platiť reparácie, takže uh, Bulhári veľmi rýchlo, podobne ako Taliani alebo Maďari, uh, sa dajú na tú úplne revizionistickú stranu, čo hľadom tých zmluv, ktorých vám budem ešte rozprávať. No uh, posledná ofenzíva, ktorú sa pokúšajú Nemci. Uh, zastaviť je v podstate zastavená veľkou ofenzívou britských, francúzských vojsk už teraz dvomi miliónmi amerických vojakov, čo je ohromná pomoc. No a počas 100 dní sa podarí v podstate Nemcov vytlačiť z Francúzska uh, až k hraniciam, k nemeckým hraniciam do Belgicka. Aby ste mali predstavu, tak za tých 100 dní každý deň príde 10 tisíc nových amerických vojakov do Európy. Čiže <coughs> oni na konci vojny už majú takmer 4 milióny mužov a je tam, je tam, je tam jednoducho je jasná, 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 ich prevaha. No, ako som spomínal, ten rozpad rakúsko a aj císarsko kráľovskej armády, nevydaná Sixto aféra, Československo vyhlasuje nezávislosť 28. oktobra 1918, odvadí na to sa Slováci, pripájajú k ním. Medzi tým Budapešti prebieha veľký prevrat, takisto v Rakúsku veľký prevrat vyhlasujú republiku, aj Maďari, aj Rakúšania, Karol VI ide do exílu, do Švajčiarska vzniká kráľovstvo SHS, ja som ju už teraz nazval nesprávnym názvom Jugoslávia. Vy to až do roku 1929 musíte nazývať kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov, kráľovstvo SHS s veľkými písmenami. No republikanov sa spomínal, to sú práve tí Maďari, Rakúšania. No, tieto tendencie samozrejme sú aj v Nemecku, no a preto Wilhelm II zistuje, že on v podstate nemá šancu, ak Nemecko má prežiť aspoň tak, ako, ako, ako je teraz v tejto situácii, že nie je okupované, tak súhlasí s prijatím a s podpísaním prímeria, ktorého výsledkom má byť aj mierová zmluva. No a takto 11. novembra o 11. Hodine, 11. minúte, 11. sekunde, 1018 v lese Kompien, kde prechádza taký vlak, príde v takom luxusnom vagóne v Kompienskom vlaku, podpisujú, podpisujú a prímerie, ktoré veľmi rýchlo sa ukáže už o dva mesiace, že je v podstate nátlakom pre Britov. Takto Wilhelm II abdikuje, odchádza do exilu do Holandska, no a dočasná vláda, ktorá tu je veľmi rýchlo príjma, aby sa nezopakoval scenár občianskej vojny a... z Ruska, tak a... táto dočasná vláda príjma ústavu a vyhlasuje republiku v meste Weimar, čo je staré sídlo pruských kráľov. No a preto budeme nazývať túto ústavu Vajmarskou ústavou, vyhlasujú demokraciu, spolkovú, spolkový štát a mm, demokraciu, už som hovoril, parlamentnú republiku s prezidentským systémom, no a preto budeme ich nazývať Vajmarskou republikou. No napriek tomu tam ešte veľa vecí, o ktorých vám budem rozprávať, aby som sa nemusel k prezentácii potom vracať, tak máte tu dosť veľa stránok, ktoré odporúčam si popozerať, hľadať, je to strašne veľa a môžeme si len tak veľmi rýchlo zbežne kúknúť. Niektoré uvidíme, čo mi bude otvárať, ktorý, takže budem ich chromotvárať. No, mm, sú to v podstate niektoré, ktoré ste už určite aj videli. Uh, History.com má veľkú stránku, to je History Channel, ktorý má veľkú stránku o so to svetovej vojne, čiže tam si nájdete aj videá, záznamy, dokumenty a tak ďalej. Je tam toho veľmi veľa. Pôjdeme ďalej. Uh, Archive Government, takže toto sú ďalšie veci. K tému výročí prvej svetovej vojny dali zjavne Briti. Britská vláda, ak dobre vidím. A... Áno. Či dali rôzne učebné materiály. Čiže ak by ste chceli túto tému nejakým spôsobom spracovať, tak je to ohromné množstvo. A možnosť to, čo som vám ukazoval, boli tie mapy na tejto stránke Voxov. Čiže to bolo tých 100 map, ktoré som ukazoval bilingválom na piatkovej hodine, ale pre vás, ačkarov, Slavko, ti si odporúčam pozrieť takéto mapky, lebo máte strašne veľa mapiek, obrázkov, ktoré vám dokumentujú jednotlivé časti vojny a ukazujú oveľa, oveľa viac a vysvetľujú vám dosť veľa veci, ktoré, ktoré tu sú. Takže toto vám odporúčam a čo ešte by som vám odporúčal, no samozrejme pre Ačkárov, pretože oni o tom nevedia, už som spomínal seriál Mladý Indiana Jones, či toto nie, toto nie, toto je práve k vojne, ale to mladé Indiana Jonesa vám odporúčam aj tak si pozrieť. ten seriál, kde sa odhral drevovečne počas presvetovej vojny. A on bol všade, takže keď si to pozriete, tak máte tam, máte tam všetko v podstate, čo potrebujete. Dobre, toto je všetko z prezentácie. Ďakujeme, pomohla si nám. Dobre, áno, uložíme zmeny. No ja sa pozriem teda, či máte nejaké, a to chceme všetko zavrieť. Či máte nejaké otázky? Všetko cool, Daniel, ďakujem. A ostatní by ste sa mohli ozvať, že aspoň pozdraviť alebo, alebo tak na miesto mikrofónov. A ak máte nejaké otázky, kľudne, kľudne môžete teda písať. Dobre, uh, my ideme ďalej, my ideme ďalej, no a pôjdeme podľa teraz uh, s Wordovými poznámkami, ktoré som doplnil ešte pár, o pár obrázkov. V podstate toto je texty, ktoré, ktorý máte um, potom aj uh, v angličtine uh, vycucnutý pre vás sú to klasické poznámky. No. Ako som spomenul, tak uh, po tomto prímeri mal nasledovať nejaké, nejaké rokovanie o miery, či je mierová konferencia, ale problém bol, že táto konferencia sa začala uh, už v podstate v decembri 1918, v januári 1919, ale bolo to v čase, keď už sa v podstate medzi sebou dohodli víťazné dohodové štáty. Je, môžete sa zaraziť akože víťazné, No oni si tak videli, že sú víťazné. Totižto tzv. Veľká peťka, zástupcovia, zástupcovia jednotlivých tých dohodových štátov, či USA, Veľké Británie, Francúzska, Talianska a Japonska, a sa dohodli na tom, ako majú asi tie zmluvy vyzerať. Ostatné štáty len mohli konzultovať ich znenie. Jedinou krajinou, ktorá mohla sa reálne vyjadriť k tým zmluvám, bolo, bolo Československo. Takže my sme naozaj takým že dobrým dieťaťom dohody a tých západných štátov, ak to nazveme. No a mali sme ako jedni z mála aspoň šancu povedať juhoslovania, také možnosti nemali Poliaci, len čo to možno, ale uh, naozaj tam už bol napríklad, už boli nejaké konflikty a tak. No a samozrejme dôležité, aké mali jednotlivé štáty. Francúzi chceli Nemecko čo nájsť oslabiť, pre nich by bolo ideálne, aby Nemecko sa rozpadlo na stav pred rokom 1900, 1800, možno 61 pred Prúsko-Dánskou vojnou, keď boli rozdrobení, existovalo možno len Prúsko, aby jednoducho mohli uh, tú krajinu, dá sa so ovládať. Briti však uh, nechceli, aby Francúzsko sa takýmto spôsobom posolnilo a voči Nemcom nemali až takú, to, necítili až takú nenávisť, keďže sa na ich území nebojovalo. Na im bolo dôležité hlavne, aby postavili ekonomiku na nohy a bolo dôležité, aby reparácie tam boli. Každopádne aj u nich sa už objavili veci, že, alebo také názory, že tie reparácie pozor nesmíme dať príliš vysoké alebo musíme dohodnúť nejaký rozumný, racionálny spôsob splácania tých reparácií vojnových a jednoducho, aby, aby sme to neprehnali no, mali umierenejší postoj. USA v podstate im išlo len o to, aby do Európy už nemuseli druhýkrát ísť a aby do budúcnosti bol mier. Takže pre Gudru a Wilsona, ako to aj niekto vyjadril, neexistuje nič iné, len tzv. Jeho spoločnosť národov. čo to bolo? A čo, to, čo, to, čo, to, znamenalo? A americký prezident na konci vojny vydal taký program ku končeniu vojny, nazýval to Wilsonových 14 bodov. Boli to veľmi stručné body, ktoré určovali základy povinného usporiadania. No a boli tam také veci, že má byť napríklad slobodná plavba na moriach, konflikty mali riešiť medzinárodné organizácii, ktorú nazvali Spoločnosť národov. No a tá mohla sprostredkovať mierové riešenie sporov, prípadne trestať agresorov. Ale mala to byť taká nejaká, že zhromáženie mnohých ďalších, ktorí by jednoducho odhlasovali, že by tá krajina bola, bola nejakým spôsobom obvinená tak všeobecne alebo uznená vínou. Problém bol ten, že Woodrow Wilson počas Parískej merovej konferencii prehráva prezidentské voľby. No a Spojené štáty nie, že odmietajú podpísať Versajskú zmluvu proti s Nemeckom, ale dokonca aj vstúpiť do spoločnosti národov. Takže v podstate hlavný garant možno také neutrality alebo spravodlivého riešenia tých konfliktov v Európe vypadol a zostali len krajiny, ktoré chceli, ktoré proti Nemecku priamo bojovali. Samozrejme, Československo ich bude podporovať. No ostatné štáty, ktoré som nespomenul, Francúzsko, Británia, USA teda boli mimo. Talianom týmto bol v podstate jedno, chceli reparácie, ale bol nespokojný s územiem je to isté Japonsko. No a preto pri riešení napríklad tých plebiscitov, arbitráží už sa objavovali také veci, že boli zjavne na strane napríklad Maďarov. A možno aj po smrti Štefanika už nebol taký kontakt s talianskou diplomáciou a ukazovalo sa, so, že buď pôjdu taliani radikálne doľava alebo doprava a Japonci si pôjdu svojou cestou. To ešte nevedeli, že čaká Washingtonská zmluva. A v jednotlivých tých zmluvách teda určili podmienky, po prípade nové hranice. Ak bolo možné, tak celý zaviesť plebiscid, čo bolo referendum, kde hlasovali obyvateľia o územnom uspore. Čiže plebiscid je referendum o územnom, územnej, územnej, príslušnosti daného obyvateľstva. Toto napríklad žiadali Maďari, pretože verili si, že v prípade napríklad južného, stredného Slovenska a východného Slovenska sú obyvateľstvo už tak pomaďarčené, že jednoducho by hlasovali za udržanie Úhorska alebo pripojenie sa k Maďarsku. No preto aj napríklad v niektorých oblastiach k tomu plebiscitu vôbec neprišlo. Budem vám ukázať, kde a ako, a v akých prípadoch. No, ak boli spory mm, konkrétne, tak mal bol zriadený súd, samozrejme tiež len z týchto z tej veľkej peťky, kde boli rôzni politici alebo geografi a tak ďalej, historici často, ktorí uh, určili, ako tie hranice majú vyzerať, a pre ste potom delimitačná komisia určila. No a tento súd sa volá arbitráž. Arbitrážne súdy sú aj dnes v normálnom právnom systéme a väčšinou sú o určení majetku napríklad po rozvodových konaniach a tak ďalej. V tomto prípade arbitráž je súd, ktorý rozhodne o tom, komu má to územie, územie patriť. No ak sa tieto podmienky nedodržali, tak rovnako splácanie reparácií, tak na to dozerali špeciálne komisie, ekonomov, vojakov, geografov a mali rozhodovať aj o nejakých trestoch. No a práve čo je hneď najväčší problém, porazené krajiny neboli prizvané na rokovania ak chcete pochopiť Trianon, ako vnímajú Maďari, musíte sa pozrieť na túto prízmu, že aj Maďari, a aj a Nemci úplne prví prišli s tým, že ideme rokovať o týchto podmienkach a oni dostali hotovú zmluvu s veľmi tvrdými podmienkami, ktoré mali podpísať. Možno by neboli tvrdé z toho pohľadu, ak by ešte prebehol konflikt, pretože v podstate oni, keď prišli na to rokovanie, zase, vám spomínam, Indiana Jonesa, kde on pomáha s kufrom jednému z tých, myslím, že Gustavovi Streisemanovi, alebo niekomu z týchto predstaviteľov novej Weimarskej Nemeckej republiky. A v podstate oni prídu rokovať, lenže namiesto toho sa v podstate odohrá fráška z ich pohľadu, kde musia rovno podpísať. Oni to odmietajú jednoducho, čiže aj keď vystupujú z vlaku, tak po nich ľudia vážu odpadky a tak ďalej. No ani to odmietajú podpísať, OK, ale na vašich hraniciach stojí 4 miliónová, už teraz 5 miliónová americká armáda. Ako jasné, že Briti, Francúzi ešte mali vojska, tiež sa vracali mnohí domov, ale aj kvôli boju proti bolševikom v Rusku, tak mali ešte, takisto ešte boju proti Turkom, a mali dizlokované dosť veľké vojska a najmä prítomnosť Američanov bola v podstate taká, že Nemci neboli bojaschopní a vtedy by útok dohodových štátov znamenal uh, v podstate zničenie Nemecka. Takže preto to aj nebrali Nemci a takisto aj Maďari neskôr ako diktát mocnosti. No a preto napríklad tí Maďari tvrdobrania a bojovali z toho, čo stojí, aby udržali si čo najlepšiu pozíciu. No a samozrejme v tých porazných krajín prebiehali jednotlivé prevraty, rôzne boje, povstania. A väčšinou to podpísali len z donútenia, asi s výnimkou Rakúska, alebo zmluvu priamo odmietli, ako no, to boli napríklad Bulhari. No, bonusovú úlohu vám teraz nedávam, toto dám treťakom, ale bolo by dobré, aby ste si vy sami možno niekde spísali v rámci toho, keď sa budete učiť na písomku. A je to tak, aby ste mali tie jednotlivé zmluvy jednotlivé, to je zmluva s Nemeckom Versailles, s Rakúskom Saint-Germain, s Maďarskom v Trianone, v Bulharskom a v Turecku v Sevré. Aby ste vedeli dátumy, vy ako dejpísari potrebujete ich vedieť, reparácie, aké museli platiť, aspoň približne, a rovnako, aké boli obmedzenia po prípade zmeny vo vláde. To je veľmi dôležitá vec, ktorá vám pochopí, pomôže pochopiť a, situáciu, že ako to krajiny vnímali aj vtedy a aj potom a možno do druhej svetovej so vojny, že ako sa menilo Císarstvo republiku, bolševické povstania, príklad k fašizmu a tak ďalej. Vojenské obmedzenia, poďte symbolické, pretože boli veľmi podobné ako malo Nemecko a najmä územné straty toto je hlavná vec, ktorá určite na písomko, písomke bude a musí veľmi dobre poznať, pretože vám určuje konflikty nielen k druhej svetovej so vojne ale v podstate až do súčasnosti a preto mh, pre mňa osobne ten rok 1918 je kľúčový, kľúčový možno milníkov v tých nových hraniciach. A kým pôjdeme na mapky, tak sa pozriem, či máte nejaké otázky. Nemáte, dobre, takže ideme ďalej a prejdeme si jednotlivé zmluvy. Čiže dosť veľký rozdiel, ako vyzerá Európa v období pred prvou svetovou vojnou a pohľavne, keď sa pozriete na tú oblasť strednej Európy, s výnimkou možno Osmanskej ríše práve v tej oblasti Blízkeho východu, a vzniku Írskej republiky, avšak najmä v Strednej Európe, keď sa pozriete, tak vlastne z toho rakúsko Uhorska to sa rozdrobilo na množstvo štátov a okolité štáty ako Rumunsko, Srbsko výrazne sa zmenili, trojnásobili svoje územia, takisto aj hranice Talianska napríklad sa zmenili. No čiže hlavné, hlavné zmeny, a toto je dôležitá vec, že budete mať veľkú tam otázku pri nových štátoch, uh, jednak Nemecko sa muselo zdať, to sú tieto tmavo-červené oblasti, sme v prospech Polska, Dánska, Alsaska, Lotrínska, čiže územia, ktoré de facto mali v, po tých vojnách proti z 19. storočia. Uh, Taliani získali v podstate len územie od rakúsko Horska, to je Južné Tyrolsko, aj tak s väčšinovým nemeckým, nemeckým obyvateľstvom doteraz, kde šťaličania chodievali tradične na jablka. Uh, získali od Juslavy územie uh, Istrie, kde žilo veľa Talianov, avšak už to bolo výrazne pochorváčtené a poslovinčené. Oni dúfali, že dostanú aj celú Dalmáciu, avšak vtedy práve podľa sčítania obyvateľstva a mnohých územiach prebehol aj plebiscit, sa ukázalo, že tam už viacej týchto juhoslovanských národov. Preto aj územie v podstate oni dostali okolo Udinéze a okolo Terstu, kde napriek tomu, že vyhrali Slovinci, že mali viacej prebehu Slovinci, tak získali to Taliani, nech sa až tak veľmi nehnevali. Aj tak sa veľmi hnevali. No, čo ďalšie, uh, Bulhári napríklad tí, stratili územie prístup k, k, Egejskému moru, rovnako drobné územie ako Dobruže a v prospech Srbska. Rumúnsko uh, Rumunsko výrazne posunulo hranice, jednak od Rusov získalo územie na Besarabie, to čo dnes nazývam ako to vonkajšie Mongo, Moldavsko, aj to dnešné Moldavsko, Neskôr si ho sovieti znovu pripoja počas druhej svetovej vojny a ponechajú a preto Moldavsko, napriek tomu, že hovorí v podstate rumúnsky, rumúnským jazykom, tak je v podstate nezávislým chudobným štátom. Príma rovnakú vlajku ako rumúnsko, akorát, že tam má erb. Rumunov sa však podarilo v podstate oslobodiť ich... Uh, z ich uh, národovcov, ich ďalších Rumunov v oblasti Sedmohradska, ktoré pripojili. A však budete vidieť, že tam tá hranica bola veľmi pestrá. Okrem Nemcov, najmä Maďari tam žili na severe Rusíni. Otázka Rusínov bola problematická. Pôvodne sa plánovala možnosť vytvorenie nejakého samostatného územia, možno pripojenia k Rusku. Lenže keď Rusko padlo do tej občianskej vojny, do bolševizmu, neprichádzalo to do úvahy. Bola možnosť pripojiť napríklad podkarpackú Rusku k Polsku, ktoré získalo v podstate celé územie okolo Krakova, čiže Malopolsko a územie západnej Ukrajiny s Lvivom. Lenže práve možno ten, tá politika Polska p, m, ukázala, naznačila, že asi hrozí, že kľudne by to mohli Rusi obsať, respektive Poliaci nebudú tých Ukrajincov Rusinov riešiť až takýmto spôsobom. A práve využili to, že súčasťou Horska bola tá podkarpatská Rus a jednoducho ju darovali Československu. Napriek tomu, že Masaryk, Beneš, Štefánik nikdy podkarpatskú Rus nepožadovali, nepočítali s ňou a bola takým výrazným, odlišným celkom v rámci Československa. No samotné Československo je celá v podstate severná časť Habsburskej monarchie, získala veľké množstvo obyvateľstva nemeckého, maďarského, väčšinu priemyslu, najbohatšie zásoby kovov a takisto najbohatšie zásoby uhlia. Takže Československo bol takým naozaj výťazom, Podobne s kráľstvom SHS z Jugosláviou od roku 1929, kde v podstate Srbii dostali územie, celé územie náspäť, dostali celú Macedóniu, o ktorú bojovali, dostali aj Čiernu horu, pripojená k nim bola celá Bosna Hercegovina. Z Maďarska, z Úhorska im teda bolo očlenené územie Vojvodiny, čiže územie severne od Dunaja. Získali celé Chorvátsko, vrátanie Slavonska a rovnako celé Slovinsko. Jedne Slovinci teda stratili územie, kde ich bolo väčšina. To bolo južné územie okolo Klagenfurtu a Vilachu, čo je inak po slovinsky celovec a takisto územie v Taliansku okolo Udinéze. Tieto územia stratili napriek tomu, že v plebisitoch tam oni zvíťazili. Krajina, ktorá bola takým tiež výťazom po prvej svetovej vojne, bolo Polsko, ktoré obnovilo svoje hranice. Dostalo územie teda od Nemecka, Poznansko, od Rakúsko, Uhorska získalo, získalo Malopolsko s Krakovom. Samotným jadrom Polska sa stala tá stará kongresovka, ako ju Rusi, aj my sme nazývali kongresové Polsko od Viedenského kongresu, okupované Polsko okolo Varšavy. Pôvodne malo byť Polsko čosi menšie, ale práve ich invázia proti bolševikom v roku 1922, o čom som vám teda aj rozprával, a protiútok sovietov, bolševikov spôsobil, že sa Poliaci s Rusmi dohodli a vytvorili v podstate hranicu uprostred toho územia, ktoré nebolo ani polské, ani ruské, bolo bieloruské a ukrajinské. Takto sa hranice Polska posunuli dosť výrazne na, na východ, tak ako by mali a s veľkým počtom práve bielorusko-ukrajinského obyvateľstva kde Poliaci toto vládli. Čiže keď potom Rusi aj 17. septembra 1939 zautočia spoločne s nacistami na Polsko, tak oni budú tvrdiť, že v podstate len znovu zaberajú oslobodzujú územie, ktoré patrilo cárskému Rusku, sovietskému zväzu a v podstate aj sú tam Bielorusie, Ukrajinci, ktoré chcú patriť k ZSSR. Takže pre nich to z ich to bolo také, že vlastne oslobodzujú Bielorusov, Ukrajincov spod polskej nadvlády, ktorá však naozaj najmä po nástupe na Jožefa Pilsudského, generála, ktorý získal moc v roku 1920, 23 a zaviedol autoritatívny, skoro diktatorský režim a v podstate naozaj prebiehal tam tvrdá asimilácia nepolských národov, ktorú nazveme polonizácia. No, ďalšie štáty, ktoré tam boli, lebo ku ním sa ťažko vrátim, boli pobalské štáty. Fínsko získalo nezávislosť práve na základe dekretu o seborčení národov, ktorý teda vystanovil Lenin, rovnako Estonsko, Litva, Lotyšsko. Na krátky čas aj Bielorusko a Ukrajina, avšak počas občianskej vojny boli tieto obsadené. Znovu rovnako ako Kaukazské republiky, Gruzínsko, Arménsko, Azerbajdžan a rovnako za Stredoazijské republiky od Kazachstanu, Turkmenistanu, Tadžikistanu a tak ďalej. A tak ďalej. počas druhej svetovej vojny teda Sovieti znovu zaberú, Stalin znovu zaberie územie Polska, ktoré im patril po štáty. Jediní, kto sa ubránia, budú Fíni v tzv. tej zimnej vojne. Znovu potom invázia zase Nemcov na sovietský zväz bude v podstate územie, ktoré až po rok 1941, keď až prekročia tie ukrajinsko-ruské hranice a zautočia na Petrohrad, podnikli Invaziu na Mosku, tak z ich pohľadu to v podstate bolo územie, ktoré Nemci ovládali na sklonku Prvej svetovej vojny, pretože tu sa ich armády nachádzali. Ak si nepamätáte, tak zase zabrosujem aj to, toto územie, čo tu majú. Čiže oni v podstate podnikli len taký malý útok ako, ako časov napolónskych vojen. Čiže oni to brali, že my sme tam, kde sme naspäť. To isté brali aj Rusi a to isté aj Poliaci, ktorí bojovali o svoju nezávislosť a laborovali zase medzi tvrdými silnými nacistami, bolševikmi, čiže Nemcami a, a Rusmi a Sovietmi. Dobre, a myslím, že som spomenul asi všetky štyrisko republika nám vznikne, no a to budú tie hlavné zmeny. No poďme si prejsť jednotlivé tie zmluvy, či ja sa spýtam, či nemáte nejaké otázky, zdá sa, že nie. Takže ideme ďalej. A ideme ďalej, pardon, pozerám. Tu sa som ešte asi budú hádať. Tretia cieľov sa im nacapal. Absencie, že prestali pozerať počas hodiny, nedali lajky, nemali. Dobre, Poďme ďalej teda. Uh, s Nemeckom bola podpísaná z 28. júna 1919. Je to symbolický dátum, pretože malo to v podstate výročie atentátu na uh, Franca Ferdinanda Deste a vypoknutie vojny, ktoré neskôr teda začalo, čiže tie teda dátumy si ľahko zapamätáte. Nemci boli označení za tých zodpovedných za vyvolanie vojny, možno ešte viac ako Rakúsko-Uhorsko, no a bolo im určené platiť reparácie najprv 300 miliard, potom až stanovne 269 miliard mariek. To zo však spôsobovalo veľmi rýchlu hyperinfláciu, čiže obrovský rast cien v Nemecku a rovnako devalváciu meny, čiže znižovanie hodnoty marky že sa dala meniť jeden deň dolár, napríklad stále viem, 10 mariek bol jeden americký dolár, na druhý deň už to bolo 100 a potom 1000 mariek, rovnako chlebík stal jednu marku, potom 10 mariek, potom 100 mariek, čiže sú obrovské, obrovská devalvácia, zároveň hyperinflácia. Toto samozrejme spôsobuje obrovské sociálne nepokoje, no a veľká povojnová kríza, ktorá zasahuje v podstate celú Európu, je jednak spôsobená teda pádom nemeckej ekonomiky a jednak vojnovými prebytkami, ktoré tu boli napríklad s niektorými tovarmi, ja wiem, s oblečením, s obuvou, so zbraniami, dopravnými prostriedkami a tak ďalej, avšak mali rovnako problém so zlým zásobovaním. To bola vec, ktorá vyzerala inak skoro ako u nás napríklad až ako sabotáž Maďarov, ktorí tam vylasujú republiku, k ní sa vrátime rovnako aj v Rakúsku. No a v podstate sa ukázalo, že tá vojnová kríza len tvrdým spôsobom zasahuje nemecké obyvateľstvo, ktoré potom je náchylné na tú radikalizáciu a preto na poput Britov a množstva ekonómov a historikov sú postupne reparácie znižované. A nakoniec boli v ich splatilo až v roku 2010, len pred desiatimi rokmi splatili reparácie z prvej svetovej vojny a stále splácajú druhú svetovú vojnu. No ako som spomínal, tak Wilhelm II hneď abdikoval, no, odišiel do Holandska, do exilu na Weimare, čo som vám tiež spomínal, bola vyhlásená nová vláda, prijatá demokratická Weimarská ústava a tzv. Weimarská Nemecká republika. Tá si musela prežiť teda dva pokusy o prevrat, jeden február v februári 1919 v Mníchove, kde bola načas vyhlásená Bavorská republika Rád, alebo by sme ju presnejšie nazvali v dnešnej dobe Bavorská republika Sovietov, čiže tých robotníckých rád. Tu s veľkými problémami potlačila armáda, a pomohla aj armáde dobrovoľnícke zbory veteránov, ktoré sa nazývali Freikorps a neskôr budú veľmi dôležitým základom pre budúce paramilitantné jednotky nacistov, pretože všetci tí veteráni boli v podstate nacionalisti a cítili tú hrdosť, a čas, za, čo oni, za čo oni bojovali. No vodcovia týchto, týchto repu, tejto rádovej sovietskej Bavorskej republiky Karl Liebknecht a Roza Luxemburgova boli popravení, mŕtvoli, boli hodené do do uh, niektorej to rieky, ktorá tečie cez Mníchov. No oni sa stali, čo je dôležité, možno takými martýrmi potom uh, v NDR v Nemeckej demokratickej republike, čiže v lodi tej studenej vojny. No, uh, Nemecko sa ako tak na chvíľku stabilizovalo, ľudia však boli radikalizovaní stále, no a keď nedokázalo Nemecko splácať tie reparácie v uvedených termínoch, tak Francúzsko jednu sa rozhodlo obsadiť. Uh, a demilitarizovanú zónu, ktorá bola, ktorá bola v tejto časti približne, na tejto mapke to lepšie vidno, táto žltá. A mala to byť demilitarizovaná zóna bez akýchkoľvek vojenských posádok, lietadiel, tankov, výzbroje. Preto bola uh, jednoducho uh, slabá a uh, zraniteľná. No a Francúzi takto, aby si vynútili to vyplacanie reparácií, jednoducho túto, túto poru, no, toto územie v porúri obsadili. Čo znamenalo, že Nemci, ktorí mohli to platiť jediné zo so ziskov z továrny, ktoré máte v Porúrii, tu je rieka Rím približne, máte tu veľké obrovské súmestia, Sarbriken, Wolfsburg, Dortmund, Odcelové srdce Nemecka doslova aj s tými uholnými baňami a ak ste teda niekedy išli do Holandska napríklad, tak to vidíte len obrovské továrne všade naokolo. No a jednoducho to nemohli splácať. Takže reakciou na to bolo, že práve jeden starý rakúsky veterán, ktorý bojoval za nemeckú armádu Adolf Hitler, sa pokúsil znovu v Mníchove s jednotkami Freikorps, ktoré postupne získaval si do svoj, pod svoje krídla a, a potreboval niekoho, kto bol v čele, kto bol známa osobnosť a nahovoril generála von Liedendorfa, a, aby urobili prevrat v Mníchove, lenže bol to v podstate dosť také trápne, bez prípravy, čiže keď nepoznáte históriu, dobre, to ju robíte zle. A Hitler tam jednu chybu za druhou robil. No a zautočili v podstate asi takých 5 alebo koľko 10 tisíc, možno ich bolo slabo, slabo palicami ozbrojených, ako včera boli ozbrojení a predvčerom teda tie, tie, tie skinhecké a ultra skupiny v Bratislave tak samozrejme, že ich policajti veľmi ľahko rozohnali, Lindendorfa zatkli, potom ho prepustili, on sa potom kajal, že to on nepoznal, nevedel, kto to jadol Hitler, sa schoval v kanáli a v krabici a nejde smetia, kde ho našli, vytiahli ho z kanála a uväznili ho. My vieme, ako to skončilo, ten Hitlerové uväznenie a preto aj mnoho ľudí dnes rieši, že ako to s Kotlebom, či nebude martýrom a práve nevyužije ten čas tak efektívne ako Hitler na posilnenie strany, keď niektorí tvrdia, že práve že a, to ich jeho strana neprežije. Uvidíme, či vôbec bude uväznený. Nemecko sa postupne po tomto pívnom púče a, stabilizovalo. Ja som nepovedal, prečo pivný púč. Oni totiž to pred útokom na tú policajnú stanicu sa dohodli, že sa stretnú v Krčme, kde aj a, a, Hitler začal so svojimi rečami a kázaniami a je to v podstate pivnica pivná piváreň, teda beer house a... a je to piváren, kde však prebieha, kde prebieha Oktoberfest. Čiže nesmiete si predstaviť malú nejakú karčmu, ale to bola obrovská sala, kde sa naozaj tých 5000 ľudí zmestilo. A nebola to sranda samozrejme. No, Nemecko sa však napriek tomu pomaly stabilizovalo, nastala konjunktúra, čiže taký krátky rozmah, vtedy Remark písal taký pomerne pozitívny román Traja kamaráti, avšak všetko to padlo po vypuknutí veľkej krízy, keď ho vládli nacisti. To však bude samostatná kapitola, my sa k tomu ešte vrátime. No, aké boli vojenské obmedzenia? Či do tej tabulky, čo by ste si mali napísať. Armáda bola obmedzená na 100 tisíc bojovníkov. Aby ste mali predstavu, Československo napríklad, ktoré bolo počtom obyvateľstvo nejakých 6 krát menšie oproti Nemecku, tak malo v mobilizáciách 1,5 milióna mužov. Permanentne však mali vo zbroji okolo nejakých 400 až 500 tisíc vojakov, zatiaľ čo Nemci len 100 tisíc. Najťažšou zbraňou, ktorú mohli používať, bol guľomet. A, takisto policajné sily boli obmedzené a v podstate armáda slúžila na miesto policie. V časoch takýchto nepokojov, pivného puču alebo tých postane bolševikov, Radovej republiky v Bavorsku, no, tá armáda nebola schopná ani ich potlačiť. Čiže no, nemohli oni fungovať nejakým spôsobom takýmto, tak priamo poviem to silne, neviem sa vykoktať, prepačte. Takisto ťažké zbranie, čiže tanky, ak mali ponorky, letectvo, námorné sily, všetko museli odozdať Britom, Francúzom, Československu napríklad. Takže toto bolo úplné odstavenie od moci a preto jeden z prvých, jeden z prvých a, a, pokynov alebo jeden z prvých činov Adolfa Hitlera bolo, aby oni začali znovu zbrojiť. Územné straty som vám teda spomínal, Poznaňsko teda prípadlo Poliakom, kolo mesta Poznaň, Šlezvicko, Holštajnsko, ktoré stratili v 60. rokoch 19. ročia Dáni, prípadlo náspäť Dánsku, avšak prebehol tu plabisy, čiže nešlo to celé. Problematickým bol mesto Danzig, ktoré Poliaci nazývajú Gdaňsk. Bolo čisto nemecké, avšak tvorilo taký výrazný koridor Gdaňsk a Gdynia, preto bolo rozdelené a toto, táto severná časť Gdynia bola pripojená k Polsku, pretože inak by Poliaci ani nemali prístup k moru. Východné Prúsko totižto s výrazným nemeckým obyvateľstvom zostalo v Nemecku a ten koridor zase im chýbal, zostal len námorný. A samotné mesto Gdansk, ktoré bolo, bolo jasné, že bolo typicky nemecké, tak odmietli ho dať Nemecku alebo Poľsku a preto mu dali špeciálny štatút, že bol to slobodné mesto pod správou spoločnosti národov. Podobný štatút dostane západný Berlín uprostred východného Nemecka v období studenej vojny, kde teda 2 milióny Berlínčanov mali boli pod správou OSN a od ochranou NATO. Alsasko-Lotrinsko v malej časti bolo prinavrátené Francúzsku, no a porúrie celé toto územie bolo vyhlásené ako demilitarizovaná zóna, to som spomínal teda 23. na, na niekoľko mesiacov okupovaná Francúzmi. Rovnako, toto je dôležitá vec, stratili všetky zámorské kolóny v prospech najmä Francúzska, Veľkej Británii iba zo pár ostrovov a Japonska, ktoré Japonsko ich na chvíľku teda získalo, pretože už o tri roky na to budú musieť aj Japonci tieto územia odozdať Američanom a Britom a Holandianom. Čiže tu máte ďalšiu mapku, ktorú si môžete rozobrať. Dobre, pozriem, koľko mi zostáva času. My sme začali o štvrť decka. Kedy sme my začali, ako máme rozvrh v podstate? Musím pozrieť. Áno, o štvrť, čiže my máme možno nejaký 10, ani, ani 10 minút, nie? Samozrejme, toto je taká veľká téma, čiže v podstate mne nevadí, že to možno budem Pardon, to som nechcel toto zapínať. Uh, mi nebude vadiť, že, že budeme rozprávať dlhšie. takže poďme ďalej. Uh, Versailles je hlavným hlavný palácom u uh, Ľudovita 14., 15., 16. Saint-Germain bol ďalší palác, štvrti, ktorá dnes už štvrť Paríža, vtedy predmeste, mestečko, ktoré tam bolo. A však ďalší spaláco, ktorý patril Marie Antóni, Marie Antoanete a rovnako aj Trianon, aj severe, aj iní. To už boli také výsledné zámočky okolí Versailles. No, v Rakúsko bolo ochotné podpísať zmluvu, pretože ten ich rozpad ako prebehol, tak to bola čistá katastrofa z ich pohľadu. A, a neviem si. Teraz mi tak napadlo, že či existovala ríša, ktorá sa tak rýchlo a tak efektne a tak natrvalo rozpadla, ako bola Habsburgská a monarchia. No uh, 10. septembra 1919, či je pár mesiacov po, uh, Reparácie obmedzenia vo vláde. No v prvom rade v samotnej Sežermenskej zmluve bol vyhlásený zákaz vlády Habsburgovcov. Nechceli totiž to potresať Rakúšanov tak ako Nemcov. Už videli, že to, malo, že to vyvolalo ohromne zlú krov a nepriateľstvo voči dohodovým štátom, spoločnosti národom versalskému systému. Preto oni to hodili na krk práve Habsburgovcom. A hoci Karol VI, chudiatko, on sa snažil ten mier uzavrieť, ale zostal vo vojne, Ľudia mal to obetovať a rodina si mohla udržať česť, Čiže takýmto spôsobom a dali jednu z podmienok alebo obmedzení vo vláde pre sažerské zmluve bol zákaz vlády Habsburgovcov. Dokonca keď Karol VI. v roku 1923 naštívil Maďarsko, Rakušane mu zakázali prechod cez svoju krajinu, tak okolité štáty okamžite zmobilizovali a hrozilo, že si Československo, Rumunsko a Jugoslavia Maďarsko rozdelia preto aj do Rakúska mohol, myslím, že jeho syn Otto Habsbursky, ktorý bol dlhoročný poslanec v Európskom parlamente a veľký demokrat inak, a, tak jeho ja až, myslím, že na skonku alebo nikdy nemohol vstúpiť na z Rakúskeho zemi, už neviem, ale čestne ho potom pochovali, že v podstate on viedol tú Európu inak ako jeho predchodcovia a najmä František v prvý s tou agresívnou politikou, mocensko-imperialisticko bol, bol, bol veľký rozdiel. Druhú vec, e, vedeli, že tam je taký starý Senát to sa báli, pretože nikdy k tomu neprišlo, pardon, nikdy k tomu neprišlo a to bolo spojenie Rakúska s Nemeckom. Totiž vytvorili by štát, ktorý by bol od Balckého po Jadranské more a rozdielol by Európu na polovice a jednoducho by posiel taký pangermánsky nacionalizmus, aj voči stredoeurópskym štátom, ale aj posilnil voči Taliansku a voči Francúzsku. Toto sa nepodarilo a tento tzv. Uh, Anschluss, či je spojenie zabratie, nakoniec sa odohral v marci 1938 pod Hitlerov uh, gestiou, kde ho Rakúšenia vítali s obrovským nadšením. Však on bol sám Rakúšan. Avšak práve po týchto zmenách, ako som spomenul po exíle, tak Rakúša vyhlásili republiku a do ústavy, aby nevyporokovali práve takú pomstu, ako začali Nemci, tak vyhlásili väčšinu neutralitu po vzore Švajčiarov, a odtedy naozaj Rakúsko je neutrálne, vzniku teda okupácie Nemeckom a dokonca po druhej svetovej vojne do svojej vlajky, ktorá je stará stredoveká vlajka. A dali orlicu, ktorú tam majú čiernu a ona drží v, jednom, v jedných pazuroch kosak a v druhej kladivo, aby ukázali aj sovietom, že sú naozaj neutrálni. Podobne ako Fíni až doteraz. Vojenské obmedzenia mali podobné ako Nemecko, ich armáda bola redukovaná nejakých na 20-30 tisíc mužov, presne neviem. Takisto kompletná ťažká technika letecov so bolo odoznané na najmä Československu, Joslavi a Taliansku. No územné straty v podstate sa úplne celé komplet rozpadlo. Keď si zoberiete, tak oni stratili jednak celé Zalitovsko, celé Uhorsko a s ich územiami stratili Bosnu a Hercegovinu a záradom sú so svojho územia spred Litavska, teda stratili Bukovinu, ktorú tam mám na ako poslednú napísanú, ale tu je, čiže pripadla Rumúnsku, napriek no tomu, že tam bolo veľa ukrajinského, rusínskeho obyvateľstva. Ďalej stratili Halič, ako ju my nazývame, poliaci ju nazývajú Malopolsko, alebo Krakovsko, s Krakovom, ale my vieme, že tie hranice boli dosť výrazne posunuté na východ, čiže polovica tej haliče bola v podstate ukrajinská s Lvovom. Ďalej stratili samozrejme korunné tradičné štáty od roku 1526 a to boli Čechy a Morava, ktoré vytvorili teda Československú republiku ako základ. Prišli ďalej o južné Tyrolsko, ktoré prípadlo Taliansku. No a strátili to územia Slovinska, alebo kolonizovali Kráňsko, či je Južné Korutánsko, podobne s Istriou s celou Dalmáciou. Toto všetko sa stalo súčasťou nového štátu, teda kráľovstvo slovínco Chorvátov a Srbov, alebo kráľovstvo SHS. Tak ho prosím používajte nejako ja teraz aj Jugosláviu. No a toto bol teda výsledok. Čiže naozaj z tohto jednoliatého štátu zrazu je to takéto a naozaj Rakúska sa stal maličký štátik s polovičným obyvateľstvom proti Československu, s priemyslom len vo Viedni a v Linci, možno ešte v Štajerskom Hradci, Gráci a to ja hádam všetko. Takže dopadli veľmi, veľmi zle, ale v podstate takáto porážka ich presvedčila, že ďalšiu vojnu už nezačínať. Aj keď bola tam veľká časť obyvateľstva, ktoré sa k tomu jednoducho ktoré to nechcelo prijať a prijalo radi, rady prijali tú Nem- tých nemeckých nacistov. A napríklad oni nezažili takisto Rakúšania to, čo tú obrodu po druhej svetovej vojne, že zrazu celé generácie. Ja vám odporúčam, decka, si pohľadať video, kde sa prihovára ešte z minulého roku Arnold Schwarzenegger Trumpovi o tom, ako vyvoláva politiku a v podstate to naozaj porovnáva k tomu, ako, ako malý Arny videl celú generáciu starých chlapov, ktorí prežili obidve vojny aj v Rakúsku, lebo bol Rakúšan, ktorý nerozdiel od Nemcov, sa nezačali, proste neboli, neprešli tou katarziou a jednoducho stále boli presvedčení nacisti a v Rakúsku to trošku cítiť, okrem tých uvedomelých, tak preto aj ich momentálna vláda, alebo niektoré tie zákony sú trošku inako Nemecko, Nemec, čo stika multikultúrneho štátu a tak ďalej. No uh, poďme ďalej. To určite vám stihnem spomnúť ešte Bulharsko odnosol moro 27. november 19. Čiže v podstate to isté bolo finančné reparácie, stratili nejaké územia, ktoré som vám teda spomínal, najmä po rieky Marica, ktorá rozdeluje Bulharsko od Grecka, potom sa stromo zatáča dole na juh a oddeluje v podstate aj to územie Drinopolu kolo Edirne a Bulharska. Čiže takto stracujú prísuk Egejskému moru. Tu však naozaj bola väčšina greckého obyvateľstva, aj keď veľa Bulharov, Turkom ponechali tieto územia, to ešte o tom budem rozprávať v budúcu hodinu, pretože to je naozaj na, na, na veľmi veľa. Dobre, čo ďalšie? Čiže m, porážka vo vojne, strata území spôsobuje prevrat, vyhlasujú republiku, cár teda uteká, emigruje do Československa, mohol by aj do Nemecka, do Koburgu, čo je v podstate taký starý hrad, hej s malým kaštielom, ale tu v Československu jeho rodový statok, kde má všetky, to komfort, všetko z detstva, má aj zbierky ponakupované ako cár, sem pravidelne chodil a množstvo vecí, artefaktov to máme vďaka nemu. A hlavne v Nemecku vtedy prebieha práve povstanie Bavorskej republiky, rady, tam bordel, úpadok, takže jemu to je oveľa lepšie žiť práve v Československu, ktorého príjma. Dáva mu dokonca rentu za to, že im znárodnili veľké majetky na Gemery v Malohonte, okolí Sihly, napríklad. No obmedzenia takisto také ako ostatní, no a čo stratili z ich pohľadu, čo ešte držali počas vojny, táto dnes smiete zabudnúť celé Macedónsko. Čiže toto vidíme predvojnové Bulharsko, ale oni tu žili po Macedónsku, to, ktoré oni zabrali Srbom. Južná Trácia, či ako ju nazývame, Grécko oblasť ešte Dobruže, ktorá tiež tu na mape nie je zobrazená, to zabrali Rumunom po ich v podstate porážke v roku 1916. Nám sa hodina naplnila decka, takže Vidíte, ja by som potreboval ešte pol aby sme to všetko prebrali. Na budúce ideme na trianonskú zmluvu a otázku Turecka. Dokončíme si ešte osmanskú, osmanskú ríšu a ich zmenu na Tureckú republiku. Takže prosím, napíšte mi reakcie. Toto videjko sa pokúsim znova nejako na, na tento váš kanál. Ja sa to ešte len učím s týmto nešťastným Facebookom, Facebookom s MS Teamom. Ak by som sa mi podarilo v iných triedach rozberjať, lebo mám zase náznak, že ako by som mohol vyriešiť problém s Facebookom, tak ak sa mi to podarí, tak sa určite vrátime potom na Facebook, kde myslím, že tam je to funkčnejšie. Dobre, aspoň z mojej strany. OK, decka, takže toto je všetko. Ja by som vám chcel poďakovať, kľudne na ďalšiu hodinu. No a vidíme sa na ďalšej hodine. Takže pekný deň vám prajem a majte sa. Ahojte. deň.